Inak dostali sme z produkcie aj číslo na toho chalana, čiže zavolajú? Zavolajú, jasné. Lebo sa mi nechce, že dlhšie čakať, lebo... Poďme to preveriť. Hlavný účastník je do časti, je dostal. Ahoj, Starky. No počuj, čo ty, dôjdeš alebo nedôjdeš, lebo čakáme ťa už asi 3 hodiny. Čo je s tebou? Ja som na tom tak zle, že ja neviem, či sa mi podarí aj prísť, bo úplne, ja som na to úplne tak fakt, ale ja som takúto výrozu ešte nemám. Chudák, akože bolo mi ho celkom ľúto, lebo som videl, že je celý zronený. My ti tému odkážeme, pôjdeme to teraz zistiť po telefonáte, čo nás čaká a dáme ti vedieť. Tak sa snáď vidíme, čo skoro. Čau. Tak verím, že príde nás teda pozrieť a bude s nami súťažiť Natan, lebo bola by to škoda,